Ale stále robí sa o to, či to bolo aj šťastnejšie. A nie som Prišla Ľubica domova z Lásky. A Viktor hovorí, no, tam mám dobré stelesné výchovy, chcela sa. No veď proto, keď prešli roky, kedy presvedča tak to za sebou. 9 sme minule po ceste. na to všetko trošku robiť čipované. Nebol som. Áno, aj takto. Pozri na mňa. Herečka, dobre. Pavlínkov nás vychodí tam. No ale to sú zlaté. Kde to ty vás páči? Marika, pusti ma. Áno, rýchlo. Ide mi. To bude kresliť. Počuj Teraz sa zase máme nejaký veľmi dobrý. Teraz my to tak nie pre nás geniálne. Ličkami páni, tak to režia. To bol život, to boli zážitky. Ja sa dneska nemajú o čom vôbec vyprávať. Toto napríklad, počítače, toto. Jak sme tam naletili. No, to ma chodili sme.